Táto študentská izba bola doslova distribučným centrom. Tu sa drogy nielen užívali, ale aj predávali. Polícia sa myšla na istotu. V čase záťahu tu protidrogová jednotka našla 150 gramov marihuany. Kolegom, študentom ju predávali v obaloch od kinofilmov. Jedno balenie za 300 až 350 korún. Takzvanú trávu pestovali sami. A túto prechovávali v izbe študentského domova. Sami ju používali pre vlastnú potrebu, ako aj odpredávali doposiaľ nezisteným osobám. Vieme, že sa to asi také niečo tu deje, lebo vidíme to aj na ich tvárach, že majú červené oči. Na internet sa bežne fajčí, napríklad v Bratislave, v Žiline. Vedúca študentského domova pripúšťa, že tu študenti berú aj tvrdé drogy. Nachádzajú aj upratovačky, keď upratujú na chodbách, striekačky tu majú, takže vieme o tom. Kontaktovali ste už kvôli tomu políciu? Nie. My s políciou sme... No nie je to ani v našej náplni, ani nejaká dohoda, že máme niečo také hlásiť. Že to sú dospelí ľudia, my nie sme tu ani vychovávatelia, takže zodpovedajú sami za svoje činy. Zasiahnuť údajne nemajú právo, musia rešpektovať súkromie študenta. Na kontroly máme možnosť prístupu len so študentskou radou a ináč sami na izby nechodíme. Ani nemáme právo im prehľadávať skrine. Podľa rektora Technickej univerzity Juraja Sinaja škola začína úzko spolupracovať s protidrogovým centrom. Vsadia na prevenciu. V prípade podozrenia dá univerzita protidrogovej jednotke opäť súhlas na podobnú raziu na internáte. Televízia Markíza, Anna Lamešániová. K mnohým pozostatkom minulého